že som ja tam behol. Človek by povedal, že sme zase na nule, že ľudia? Zase tady v tejto hlavnej hale chudák Marvin je bez hlavičky, ale je mu lepšie teraz už, takže poďme hľadať tú druhú súčiastku, musíme sa nejako dostať na tretie poschodie k hodinovým vežám a bude to trošku bolieť, takže vítajte v 6. epizóde Resident Evil 2. V popise tam máte odkaz na odporúčané kanály, ako aj ak by ste chceli možnosť ako podporiť moju tvorbu. Takže vydávame sa tam, kde sme už viackrát boli, ale neviem, či to bude bezpečné. A okrem toho, ešte premýšľam, že nemáme toto heslo k tomuto saveu a ja trošku... No, teraz neviem, kde ho získame. To je ten problém. Lebo zdá sa mi, že sme ho už mali mať. A to je ten najväčší problém. Rád by som ho otvoril, kým sa niečo stane a... No, uvidíme. Ja si to keď tak možno niekedy pozriem, viete, striniem to, aby som vedel, kde to ide získať. Najprv si toto tu otvoríme. OK. Hore, dole ručičkou, hore, dole. A táto veľká chodba sa nám otvára. Dobre, páku už nepotrebujeme. Jeda, modrá bylina, ja som ju nedal do krabice. No nevadí. OK. Tu býva taký ten pán Rakúnozaj. Srdcový kľúč, ten nemáme. A teraz je otázne, kam sa vydáme. Hore, tam myslím, že musíme ísť príbehovo. Ale poďme najprv sem dole. No jasné. OK, srdcový kľúč. A zelený kľúč, no to sme dopadli. Kebyže si to radšej pamätám, že sa to sem nedá ísť, že? OK, ale aspoň nám to otvorí... To, jeda, táto dlhá chodba, to asi tu bude. No je to v keli. Dobre, je na zemi. Ty zostaň tam vpravo, prosím. A ten druhý neviem, kde je. OK. Takže, no. Poďme sa pozrieť hore na vyššie poschodie. Barikády na okno, no to je pekné. To by sa možno hodilo niekam dať. Ale budeme si to šetriť. Na teraz. OK, skrinka. Počujem ťa. Flashbang, ten sa tiež hodí. A balkónik. OK, Leona, aspoň sa umieme. Máš tu špinu neustále na sebe. OK, modrá bylina. OK, tu je tá helikoptéra. Čo je fajn. Ale teda to sa dostaneme... Jasne, do tej hlavnej haly a na to vyššie poschodie. OK. Toto si chcem zobrať. OK, OK. Zamknuté dvere. Oj, zamknuté dvere. OK. To je všetko, čo som chcel vedieť, chlapci. Tam je dokonca, myslím, že ten srdcový kľúč, takže ten... Nemáme, no. No dobre. Tak sa vydáme tam, kam musíme.
No jo, Leone, si ťažký. No zdvíhaj tu svoju prdel. Nič nemáš zlomené, netvár sa. No. To je poriadne, dammit. Ani nevieš, aké je to poriadne, dammit, čo nás čaká. Dobre, toto máme červenú bylinu. A to nám vyriadi túto chodbu. Paráda. Problém je, že tu je toto. Helikoptérka. Čistenie v procese, no isté. To som už tak veľakrát počul, pani upratovačka. Kde ste, prosím vás, teraz, no? OK. A blížime sa k jednej veľmi nemilej časti, ľudia. Ak ste to už hrali, tak viete, čo sa blíži. Klidek! OK, máme nejaké miesto? OK, skombinujeme. Urobíme si nejaké megadávky. Teba tiež sem. Tam som počul kamarátov za dverami, teda. Dobre, máme všetky predmety, treba sa dostať dovnútra. Toto prehodíme a zdrháme. Bež. Je tu niečo? Strelný prach, ďakujem. Ale tu máme úkryt, no. Niekto stratil kľúč? Paráda. Hej, previte, čo tam robíš? OK, teraz... Chvíľka napätia. Ej! Teba uložím. Ja premýšľam, že si radšej spravíme muníciu do Matildy. Kombinovať. OK, a teraz. Aby si človek rozpomenul, čo sa bude diať. Dosky si nechám radšej, máme celkovo veľa priestoru. Tento kľúč potrebujeme. To znamená, môžeme sa dostať do archívu. Požiarne schodisko, toto sa nedá otvoriť. OK, vieme, že toto je zamknuté. Myslím, že to dá otvoriť z druhej strany, takže musíme sa dostať do knižnice, sem, kde je tá diera. To znamená... Dostať sa do hlavnej haly. Z hlavnej haly ísť cez recepciu do archívu. Tam získať nejakú vec a dostať sa do knižnice. Počkaj, ešte môžeme otvoriť jednu vec, že? A to je monitorovacia miestnosť. Takže máme v podstate dve zástavky. Ktorá je bližšia? Prepáčte, chvíľka takého plánovania. Dobre. Toto je bližšie, lebo ak sa nemýlim... Tu je tá helikoptéra pri tom požiarnom schodisku. Takže po celej dlhej chodbe a sem do hlavnej haly, do archívu, do knižnice. Tam to trošku posunúť a s trochou šťastia vyjdeme hore. Takže si to uložíme. Pardon za to prílišné kecanie. Ale čaká nás trošku hnusná vec, na ktorú sa neteším už vo... Okelu, ženská! Ale no tak... OK. To nebolo dvakrát plánované.
A no, máme nejakú zelenú bylinu, super. Myslím, že to budem teraz potrebovať. Dobre, toto použijeme a ideme znovu. Jajajaj. Ale no tak. Dobre, je na zemi, viac nechcem. Aj tak ma čaká veľké rodeo. Fuj. Dobre. Ono v trojke, Resident Evil 3 remake-u, môžete aspoň uskakovať. Túto nejde. OK. Takže treba ísť... Pamätám si, kam mám ísť a bolí ma to. No dobre, ľudia, ste pripravení? Ideme na to. Máme tu aj checkpoint. Oh-oh. Dobre, Leone, bežíme. OK. To je on nejaký rýchly. OK. Myslím, že nás stratil, ale... Na to sa nesmieme spoliehať. On veľmi dobre vie nás nájsť. Dobre, teba použijem. Pre každý prípad. Bež. Použij kľúč. OK. OK, beriem. Ber všetko. Správa o konfisk... To naozaj... Teraz mi dáte toto. 6 doľava. 2 doprava a 11 doľava. O. Ja nechcú. Pardon, ja si to len uložím. No, teda odfotím. 6, 2, 11. OK, skrinka, krabička teda. Oj, dobre. No jasné, že mi dajú správu o konfiskácii teraz. Počujete to? Pán X, no. Ak ste v podstate hrali Aliena, tak poznáte princíp tejto pasáže. On vás v podstate sleduje celú túto oblasť už. Preto sú vlastne autori takí prevícky, že sa vrátite do policajnej stanice, lebo... Lebo to tu poznáte. Aspoň relatívne. A ja sa teraz musím dostať do čakárne 6211. Otvoriť si safe, tam myslím, že dostaneme upgrade na zbraň. Potom musíme zdrhnúť do hlavnej haly. Ja si to aj uložím, lebo toto mi vyšlo na do tento beh. Do archívu, tam to musíme prežiť, do knihovne a hore. Takže nás čaká šialená jazda. A teraz je otázne, kam ide. Že on ide dole. OK, riskneme to. Ja neviem, kde je. OK, bude to bolieť.
Dobre. 6, 2, 11. Otvor to, otvor to. Yes, výborne, vylepšenie na Matildu. Úsťová brzda, zvedaní, OK. Znižuje spätný ráz, ďakujem. Vylepšená Matilda. OK, mal by byť v pravej časti, aspoň na teraz, čo je super. To nám dáva čas, trošku času, počkať. Ako dostanem tam, kam potrebujem? Ne, ne. OK, uložiť a do archívu, tamtou chodbou. On ide sem. To si robíte, prdel! Dobre, máme to uložené. No poď! Do prdej! Okay. Dobre. Viem ako na to, viem ako na to. Preto to sme čistili toho likera. Dobre. Sem... Dobre, tá ďal to. Myslím, že sme ho stratili a to je problém, lebo... Ak sa nemýlim, tá umelá inteligencia funguje tak, že on približne vie, po čom idete. On teda tuš... Urobil som veľkú chybu. Lebo on mi teraz pôjde naproti. OK. Dobre, dobre, dobre. Otvor, otvor, Leone. Ideme. Dobre, ber veci. Počkať. Musíme byť rýchli. Vyhoď kľúč. Prezri to tu. Počkať, tu je niečo ešte, že? Granátik, dobre. A už by tu malo byť iba toto. A teraz je otázne, či tu bude ten skript. On vie, kde som. Jeda, počkať. Ja blbec, ja ešte potrebujem získať jednu vec z krabice. Ja som si to mohol priamo zobrať, len tam bol on. OK, musíme ísť aj tak okolo. No poď! OK, bežíme. Klidas, klidas, klidas. OK, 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 OK. Ale klidek. OK. OK. Dobre, urobíme to inak. Ja zabehnem sem do tejto... do našeho save roomu. On je niekde tam. Ak som teraz neurobil poriadnu chujovinu. Ne! Za roh! Previd! Bež, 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 bež! Do keľu! Jaj! Nemôže mať ani chvíľku pokoja. Počkaj, on tam bol ešte jeden liker. OK, odznačík. No ďakujem krásne, si krásny. Tu ti môžem toto vystrčiť. Áno, USB hardwareový kľúč. OK. OK. Vás dva skombinujeme, toto urobíme. Granáty si necháme. Jejda. Počkať, jaj, my sme ešte relatívne zdraví, dobre. Takže, no. Musíme si urobiť... Dobre, máme tu kvalitnú zmes bylín ešte. A máme tu dokonca... OK, vezmeme si nejaké liečenie. Vidíte to vpravo dole, taký zelený štít? To myslím, že keď použijete tú červenú bylinu,
tak vám to dá trošku odolnosti, že vás nezabíjajú až tak poriadne. OK, uložíme. A teraz. Musíme zabehnúť hore do Stars, aby sme to tam vyčistili. Potom môžeme ísť touto chodbou do knihovne. Použijeme ten jack. A mohli by sme to celkom zvládnuť. Len to bude bolieť. OK, ak sa nemýlim, Stars je bezpečné miesto. Takže použijeme teba. Neviem, kto toto vymyslel a môžeme si otvoriť zbrojnicu. He, ďakujem. A, dopis príslušníkom Stars. Mojim najlepším kamošom, zrovna som sa vrátil z rande. Európa je úžasná. Keď tak si to zastavte vy, Barry z jednotky. Jill, pokud chcete, Claire, pokud si kontaktovať, prosím, řekni, že som v požádku. Chris Redfield, 29. srpen. Toto je vlastne taká celkom vtipná správa, že kvázi Chris tu iba šifruje niečo. Oh yeah. OK, máme Magnum, ktorý je mi celkovo na nič. Pretože pán X toho sa nezbavíte, viete. On je to tyrant. Svojou prírodzenosťou krásnou. OK, takže ako to spravíme? A už si niekde tam vykračuje previd. Musíme sa dostať do knižnice. A musíme sa tam dostať rýchlo. OK, našťastie sme kvázi blízko. Stačí ísť doľava po chodbe a sme tam. Máme nejaké liečenie, máme nejakú odolnosť, tak poďme na to. Tak poďme. Ow. Že som ja tam behol? Že som sem behol? OK, tu sme v bezpečí. OK, chod tam, kamo. Dobre, máme chvíľku času. Neviem ako, ale vyšlo to. Dobre, tak poď. Poďme na to, poďme. No ale už sem ide. Poď! Poď, Leone! Poď! Ešte. Dobre, máme to. Aspoň dúfam. Dobre, teraz kde je? Ou. Nič netuší. Dobre. Preveríme rýchlo túto stranu, nič tu nie je. Maj sa, chlapé. You were baited. Ale ne! OK. Plán opravy. Dobre, toto nemusíme čítať. OK. Dostal som zase trošku infarkt. Aj keď vlastne, ja tú hru by som mal poznať, ale ono vás to vystraší. OK, čo je toto? No to mi nehovorte. Oh. No to je pekné. Strelný prach, ďakujem. Ste velice milí na mňa. OK. To nám vyšlo v tej knižnici. Trošku parádne. Ale pán X sa neštve, no. OK, teraz ako to funguje? No jasné, že s tebou nie. To som pochopil.
dobre. A, tam je tá súčiastka, takže... Sem. Tichšie by to nešlo, Leone, prosím ťa. Akože... Pán X vie, kde sme, myslím. OK, takže schody. Vybehneme, dobre. Tak kús, taký kúsoček. Toto si vezmeme, to dáme sem, ak sa nemýlim. OK. Vydáme sa ešte naspäť. Ach jaj, pán X. A ešte teba musím, že musím... Teba dáme sem. Veľmi nenápadné. Ale iste, pozývajte všetkých zombíkov do tejto stanice ešte. Ale máme aspoň súčiastku, no. To je výhra. To by si chcel. OK, preskúmať. A už sa musíme vrátiť iba tam, kam máme. To znamená do tých ciel. Má to len taký maličký... Maličký problém. A ten maličký problém má asi 2,5 metra, roztrávam. Počkať. Nemám battle plán. Potrebujem nejaký plán. Dobre, hlavná hala je čistá. Takže. Môj plán ešte na túto epizódu je... Že by sme sa dostali sem. Do tohto save roomu. Lebo tam sme v bezpečí. Takže kam ďalej musím ísť? Pardon, teraz to musíte chvíľku pretrpieť. Takže my sme... Tady, tretie poschodie. Musíme sa dostať okolo týchto dvoch zombíkov. Tu si to odomkneme. Toto si nemôžeme odomknúť. Prebehneme cez sklad. Dole po schod... dole po schodoch. A ešte potom touto úplnou... Nie, počkať. OK, proste tam ideme. OK. On myslím, že nemôže ísť cez dvere, ktoré ste ešte neodomkli. Aspoň dúfam. Dobre, znie, že je na ľavej strane. OK. Odomknuté. Bež! OK, OK, OK. Prvá zastávka splnená. OK, deje. Dobre. Jeda, ja trotel, ja musím ísť do hlavnej haly. No ja nemám na výber. Iná cesta tam nie je. Počkaj, požiarne schodisko. No jasne, nemusím. OK, OK. OK, OK. Už to mám. Je nám v petách. Dobre, tá ďal to. Ideme, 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 ideme. OK. O! Huhuhuhuhuhuhuhuj! No iste! Majte sa! OK. Yes! Fúhuhuhuhuj. Ľudia, ani neviete, aký som šťastný, že máme toto za sebou. OK, dobre.
Bylinka preč, teba... teba na teraz... OK, teba uložím určite. Ty si mi na nič... počkajte, je mi toto na niečo... To sa dá použiť ešte na jednu vec, ale k tej sa ešte nedostaneme, takže môžeme to zatiaľ odložiť. Dobre, ľudia. Hej. Hohohohoj, bežanie s mistrom X a... Už sme ale v bezpečí, to je podstatné. Na vodce teda pôjdeme už iba dole do garáži. To by malo byť relatívne jednoduché, tieto schody sem. A potom sem, no. OK. Takže ďakujem za pozornosť tejto epizódy. Uvidíme sa na budúce, prajem príjemný deň, príjemné hranie. V popise dám máte odkaz na odporúčané kanály. Ako je možnosť, ako podporiť moju tvorbu. Majte sa!